som pozeral na internete, že niekde sú hríby. Parkovali a ideme hľadať. Anka, tuto sú také výbežky. Tuto bývajú hríby. No a uvidíme, či niečo nájdeme. No, ináč tu necítim nič. A zatiaľ som nenašiel ani jeden hríb. Uvidíme za chvíľu. Aha, čo to je? No, ukáž, zober ho. Ale by som ho odrezala. Ukáž. Aha, pekný, maličký, dobre. No a ideme ďalej. Zatiaľ sme prešli kúsok. Prvý hríbik. A tu ďalší taký malinký. Krpálek. Pri strome. Dobre, máme druhý. Neviem, ale to asi není nič takéto. No, pozri. To je nič. Dobre. Aha, tu je. Aj tu je. No to ber. Myslím, že som možno sa mala ísť hneď. Aj tu. Sa nám posunúť. Tu vedľa, pozri. O pár oných. No. My sme parkovali teraz asi o kilometr ďalej a tam bolo... Tam našla, ale... Ukáž, čo si zatiaľ našla. No, ukáž. No, také maličké, ale je ich zase viac. No. A ideme ďalej. No, tuto už začíname nachádzať. A túto polohu potrebujem si niekde uložiť. Dobre. Toto je to miesto. Aj tu je babulo, pozri sa nejaký. Ale to je... Nie, ale tu je, pozri sa. Kde? Aha, no, zober ho. Srandovný. Maličký. Schovaný potom. No prečo sú také malinké? No lebo teraz rastú. A toto sú perfektné. A tak Áno. ryby nebývajú veľké. Dobre. Ale pozri sa. Aha. A tu vedľa je ďalší, no. Dobre. To si mal ty vidieť z toho A ja som nenašiel ešte v živote žiaden hryb. Ja som ešte nenašiel hryb. Raz v živote poviem vám takú príhodu. Ale to nerozprávaj, dobre, takú príhodu. Aha, tak ju nesmiem povedať. Našiel minule. No. Hneď pri ceste. Ja som tam behala, jak ona je nič a tu si tam sa postihala. No poďme. Skús nájsť, tak toto by bolo dobre do videa, keby si hneď teraz našla ďalší. To by bolo výborné. Aha, tu ich máš. Teda jeden. Aj vedľa, ne? No to je praživka. Dobre. A tam sú, pozri. Kde? Tam, aha, dva. Predo mnou. Nevidím. Zlatko, tuto je, kde tá tráva. Poď Tu? ešte tam. Tu je. No, vidíš to. Hovorím, že ja v živote nenájdem ryb. Tuto je ryb. No. Tak ho zober. Ich zoberiem. Však oni sú dva. Ten druhý si nevidel? Nie. To je, za ním. Kde? Však tu je jeden, No, čo ja si som iba natočil, jeden to je videl. druhý. Aha. A tam je ďalší. Kde?
Aha, tu je. Je to normálne. No, pretože ja nevidím. No, musíš si naštelovať na to oči. Pokiaľ by ste chceli ísť so mnou na hryby, nikdy nechoďte, lebo ja nenájdem nič. Ja, počkaj, Anka, No vidíš to. toto je? Našiel, No to niekto. pozri. Je to hryb? Áno, je to hríbček. Super. Takže prvý hryb v živote môj. Poď ho odrezať, aby som videl, aký je. Krásny. S tučnou nožičkou. Tučná noha, to je dobrá. Ukáž ho do videa. Taký malinky. Tudududu. Ešte to bude, a tu je žltý. To neviem čo je. Neviem, ale toč sa tu hľadá. Hľadám. To je to, čo som ti hovorila, že stačí nájsť jedno miesto, kde nikto nebol. Toto je ale prašivka. Tu je prašivka. A ten sa nezbiera, že? Aj tu je ďalšia prašivka. Pozri, není to naozaj normálny? Kde? A ten je už veľký. To už je taký väčší. Aha ho. No. No. To je. Počkajme, hľadajme ďalej. No. Hríb. Kde? Ukáž? Áno. To je hríb. Dobre, he. Kde je ešte? No. No. Ale ja som jeden našiel. Ja tuto chodím. Tu je nejaký hryb a tu je žltý hryb. Prašivky. Čo? Tak čo? Prašivky, ale pozri, aké sú pekné. Ti nezbierame, hej? OK. Keď zbadáš, zase mi povedz. Že vraj na takýchto miestach niektorí ľudia hľadávajú hryby, lebo si to bývajú. Takéto maličké kopčíky, tak uvidíme, prehľadáme, či nájdeme niečo. Zvyčajne tieto kopčíky už bývajú vyzbierané. Áno. Tu je čo? Tu sú to asi prašivky. Ja musím vykonať veľké miesto. Á, to sú. A tu je ešte jeden. Kde? Tam taký malinký. A Aha. tu je za tebou, skoro si naň stúpil. Á, áno. Takže 4 na jednej kope, hej. Šupa je to, no. Tuto, kto ho vidí? Kto ho vidí? Aj toto? Aj to, aj to? To nie je. No. Toto sú také vynikajúce na zaváranie. Také maličké, čo? Ale toto? Toto? A to není nič. Tak
A tuto biele klobuky vidím. To sú, nejsú dobré. Biele klobuky nejsú dobré. Vidíte ten hryb. Anka, či ho nájde Anka. Myslím, že nemyslíš tento, to není. Áno, ten hnedý. Toto není. A čo to je? To sú tie prašivky. Prašivka? Aha. Vidíš, že má také bodky posledné. Tak nič. Určite? Áno. Prečo by som ťa povedala? Ale to je malinký. Aha. No. Vyzerá ale nožičko na dolu. Aha. No. Je tu ešte niekde nejaký. Kde? Aha, vidím. No, tak aj ten zober. No. Tak. A hej, dobrý je. Oky. No a takto Anka hľadá hríby. Takto chodí po lese a hľadá. A niekedy nájde a niekedy nenájde. Niekedy máme veľa a niekedy máme málo. Iné hríby sú tu, lebo tu sú, vidíte, všelijaké malé prťance. No ale medzi nimi treba nájsť tie správne. Tak ideme na to, ideme hľadať. Oddychol som si a idem hľadať. Kde je? Tak dierka je druhý. Aha. Tento je taký väčší, nie? Ukáž ho? To sú už také tie prvé jesene s takými Ukáž. tučnými No, ten je nožičkami. pekný. A tento machu schovaný. Pozrieme. No potom ešte aj tu je ďalší. Kde? Aha. Je tu. Takže 3. Aj tam je štvrtý. Pri strome. Ten som zbadal. Dobre. Ešte pozerám, či niekde není. Myslím, že aj hen tam pri strome je jeden. Aj tuto. A hen ten pri strome? Ten je. To je, že? Dobre, ale nezabudni, že ešte tu máš machu. Áno, viem. Tento. Vidíš taký macek. No, ukáž ho do kamery. Dobre. A pozrieme, ešte henten si zobrala už, áno? A tento. Toto by mal byť, tento maličký. Pozrieme, či je to naozaj správne. Ešte pozerám. Áno, tu mám zariček. Kde? Tu. Aha, tiež dobre, super. Tu. Tu. No. Ešte jeden zlom. Ja som ho pristúpil? No. Sranda. A kde je ten oný? Ten je. Ukáž, ako má nohu? No, Takto hlboko v machu, tak mám takú rozmočenú. mhm. Takže našli sme tuto na tomto mieste nejakých 5-6. Tu je. Áno, vidím. No, Badali naraz. náraz sme ho zbadali, no. Tak poď. Takto pri stromoch bývajú, no. Každý sa kúka po pri strome, vieš. Pozri. Aha. Tak jak vymalovaný.
No, ten je taký rozprávkový. Taký. Ešte bude nejaký. Alebo je to už všetko. Možno všetko. A keby sme akože mali zrak jak orly, tak by sme možno našli ešte nejaký. No tak, a dobre. Ideme ďalej. Ala! Ojojoj, no poďme, zober ho. Stále sme od toho miesta iba kúsok. Pozri, ukáž ho. Taký smiešný. No. Taký. Kde? Áno. Tiež taký tučný. Vidíte ho? Ukáž na ňo s nožikom. Áno. Budú už nadávať, že čo také malé zbieram. Prečo? A veď ľudia aj Tam je tak... Peťko pri tom strome. Kde? Áno, je. Aha. Tu je. Takýto, pozri. Toto je. Páči. No, môžeš ho brzať. Je, ďalšia tučka. To sú asi všetko také rodinka. No. A pritom niekto tu bol, lebo je tu orezance sú tu. No. Tak treba pozerať. Treba potom zväčšiť Mhm. a niekedy sa aj vrátiť. A nájdeš. No, niektoré sú veľmi ťažko zbadateľné. No, sú krpaté hlavičky iba trčia. Máme ďalší. Takže zase musíme pozerať. Počkej, sa mi zdalo, že tu je, není. A musíme popozerať, či ešte není v okolí niečo. To sú poriadne tučňačeky. No, to sú také maličké, ale pekné, také dobré. Bude, čo bude? Čo budeme robiť z toho? Anka. Tie malé zavarím. No ale nebude žiadna praženica, alebo tak? No pozri, či ešte niekde není. Keďže takto bývajú vedľa seba viaceré. Ale v tomto prípade asi nie. Vyzerá, že nie. No, naozaj. Naozaj v tomto prípade iba jeden jediný sám vojak boli. No. Máš? Ježiš, ty si jaká šikovná, pozri sa hneď našla. To je paráda. Ďalší tučňaček, krásny. No, ukáž ho. Super. A tam sú. Kde? Pred tebou, tuto, ich vidím. Ja tu vidím šišky iba. Tak daj tú kameru trošku. A vidím. Ale malinké, dva, že? No, vidíte ich? Tu a tu. Zober. Tu a tu. Ja zatiaľ pozerám, či ešte nejde. No, zober. Malinký krpálek. To je malý Jožko. A malý Ferko. A Jurko. Tu je Jurko. Aha. Môžeš ho zobrať. Jožko, Ferko. A tu je Jurko. Je to Jurko? Je to malý Jurko, hej. Dobre. Takže malý Jurko ešte sa našiel. A ešte keby sme našli malého Lacka, tak to by bolo fajn. Nebude to niekde. Láco, kde si sa schoval? No, Laci, no.
Pozri, či nenájdeš Laca. No. Takže sa asi Laco nám schováva. No, Laco není. No, Laco tu není. Ten ušiel. Že keď podľa čoho nájdeme tie hríby. Nenájdeme. Že stačí čo, iný uhol pohľadu Niekedy sa vrátiš na to isté miesto, ale a nájdeš. strany pozerám, že to nájdeš a poprvé som tam. No, tak to je. Ja tu vidím zase tieto, ne? Tieto takéto, jak sa to volá? Pahorky? No. Ale tu teraz nejsú, ale minule som našiel na takomto mieste asi 10 naraz. Ale už sa vraciame, Anko, lebo ja už som hladný. No a moji milí, uvidíte, čo budeme mať ako za odmenu. Jaká bude odmena. Môžete sa tešiť. Niečo to vám prezradím, že bude to v Malackách. Tu? Aj jej. Lacko sa našiel stratený. A tam je ďalší. To je taký pol centimetr. To je veľmi maličký. No. Takže tento. Ešte jeden. Budú asi dnešné dva naše posledné hrybiky, ktoré sme našli. Jedine, že by sme ešte nejakého stratenca. Aj tu je. Však áno, to som ti ukazovala, No. že 1, 2, 3. 1, 2, 3. Paráda. Koľko sme tu našli tých hrybov asi? 50. Bolo ich dosť, ale maličké. A jak dlho asi? Hodinku? A ďalší? Aj tam je. Ukáž. Kde? Šiško. Dobre, zober ho. Pôjdeš do pohára, poď. No poď do pohára. No. Hotovo? No asi hotovo. A tuto už je cesta. Len neviem, či trafíme k autu. Tu sme vošli. No. Tak trafíme. Spokojná si? Dostaneš ešte odmenu odo mňa. Parádnu. Vidíš, Katka? Katka, kľudne si ty mohla dojsť za nami a tiež by si mala hrybiky. Čo myslíte, dalo by sa tuto chodiť aj s kočikom? Povedzte mi, vy. Alebo napíšte, že či by sa tu dalo aj s kočikom chodiť na hryby, lebo máme kamarátku, ktorá má baby a rozmýšľali sme o tom, že či by mohla chodiť vlastne na hryby. Myslím, že by to tomu babetku prospelo, by sa nadýchalo čerstvého vzduchu lesného a prechádzka je vždycky zdravá a ja si myslím, že áno, ale asi terénny, že? Terénny kočik. Napíšte mi, jaký kočik je vhodný do lesa na zbieranie hríbov. Aká značka a jaký typ. Povieme kamoške, jaký si má kúpiť. Ďakujem. Už sa blížime ku ceste. A ja už vidím aj naše auto. Odtiaľto, tam, v lese.
Tam. Vidíš ho? Tam ho je vidno naše auto. Takže sme sa nestratili nakoniec. Aha. A ideme. Už sme pri ceste. Opúšťame tento les. Môžeme vám povedať, kde sa nachádzame. Sme... čo je to? A ten sa nesmie? To není dobrý? A prečo sme ho nezobrali? Ha? A prečo sme ho nezobrali ten? Veľký? Tak veľké hryby my nezbierame. No. Tak. A pozrite, kde sme. Sme vlastne smerom na Studienku. A tuto sme zastavili. Uložíme si polohu pre budúcnosť. No a my sa ešte uvidíme v odmenárni. Za chvíľku, ja iba urobím tak a my tam budeme. Tak a nachádzame sa v Malackách. Anka, tam ideme. Ideme na odmenu. Naša odmena je tu. Čo? Takže sme v tejto reštaurácii. Tak toto tu vyzerá. No, to. Asi dáme ešte pár minutiek, že? No ja už mám vybraté. A pani? No. A tuto bude tá naša odmena. Za chvíľku nám to donesú. Takže celkom sme boli spokojní a toto je tá naša odmenáreň. Je to, jak sa to volá, plzeňská hladovňa? Ne, hodovňa. Plzeňská hodovňa. Minule sme tu boli, už sme boli veľmi spokojní, tak uvidíme aj teraz, či budeme spokojní. Anka, pozri, čo tam je. To som už dlho nevidel, že? Že fajčí, ale ideme to preskúmať, idem si tam zapaliť. Ideš? So mňou? Ne? Budeš tu? Ja si to pozriem. Fajčí, ale... Takové svetlo. Sranda. Sranda to veľká. Paráda. Toto som nevidel. A toto by mali mať asi v každej reštaurácii. Každej dobrej. Fajčiareň. Klíma. Toto si pekne zapalím. No a čo je na tejto fajčiarni ešte zvláštne? Že tu necítim vôbec cigarety. Že takto funguje, že ja tu necítim, že by som tu fajčil. Takže to majú perfektne vyriešené. Nechcem samozrejme týmto propagovať cigarety, ale tí, čo fajčia, tak do tejto reštaurácie sú vítaní. No toto je tá naša odmena. Sviečková. Čo? Spokojná? Toto je pre mňa odmena. Ja som spokojný.
Mňam. Dobrú chuť. Takto to vyzerá rozobraté. Laninka. Parádne. To je vlastne... Máš takú nedlu, takú nafúčanú. Veľkú. Mňam. Opúšťame hladovňu. Hodovňu. Plzeňskú hodovňu. Veľmi spokojný, veľmi dobré, odporúčam. Keď niekto malačka nebudete vedieť, kam máte ísť, tak určite sem choďte. Čo? No, tu je QR kód. A ešte aj hore to majú niečo na poschodí a tam neviem čo je. Tuto zaparkujete. Toto sú hrybiky a budeme mať rybikové vajíčka. Vajíčkovú. Mňam. Takto, pozrite sa, miska. Na to sme boli koľko? Hodinku, dve? Koľko sme to boli? V lese asi 2,5 hodiny. No, tak aspoň trošku. Takže, tak. Moje milia, takto to vyzerá. Praženička s rýbami, ktoré sme si nazbierali. Mňam, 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 dobrú chuť. A týmto krásnym tanierom sa s vami lúčim. Pa, pa. Anka? Ne, ja ti nemám takto. Prečo? Lebo... Ale sme sa bavili o tom, že budeme Ne, sme hľadať... sa bavili o tom, že ty budeš sedieť v aute niekde Čo? rozprávať. Môžeš v lese rozprávať niekde. Veď aj v lese budeme. Ale ne